Čaute, tu Jaro. V dnešnom videu si povieme niečo o histórii Java a trošku o základných pojmoch a potom si pripravíme prostredie na prácu. Takže začneme na to. Dobre, takže čo je to vlastne Java? Java vznikla zo slova káva, čo je zo amerického slangu. Hej? Predstavená bola v roku 1995, ako oficiálne bola predstavená vtedy. Ďalej, čo treba vedieť je to, že program Java sa neskompiluje do spustiteľného súboru, ako je napríklad exe, ale do bytecódu, ktorý je nezávislý na platforme. A potom už na každej platforme musí byť Java platforma, čo je Java virtuálna mašina a zároveň ešte aj Java Core API. Hej. Čo to vlastne znamená je to, že tam na tej mašine sa to všetko prebieha, kompiluje sa ten bytecode, sa spracováva, hej, aby to bolo spustiteľné na tej danej platforme. A Java Core API je vlastne dokumentácia už pripravených tried, metód a tak ďalej. V našom prípade budeme používať JDK 7, čo je Java Development Kit, ktorý sa postupne vyvíjal, už je teraz 7, takže si viete predstaviť, že od 1, 2, 3, 4, 5, 6 sa vyvíjal. Teraz je 7, čo budeme používať a už je aj 8. Dobre, ďalej. Čo budeme používať? Budeme používať program IntelliJ IDEA. Kto chce, môže používať Eclipse, ale ja budem používať IntelliJ IDEA. Hej. Nájdete ho na tejto stránke JetBrains.com IDEA a stiahnete si Community Edition. Je tam aj platená verzia, ale úplne nám postačí Community Edition. Ďalej je potrebné, aby sme si stiahli Java SE7 JDK na tejto stránke, kde akceptujem licenciu a potom dám stiahnuť a nainštalovať to JDK, na ktorú chcem, na ktorej platforme robím. Hej, kto robí na Windows, tak sa dá na Windows, to na Linux, tak na Linux. Dobre. Ďalej, hlavnou súčasťou tohto je nastaviť si premenné prostredia, aby sme mohli kompilovať náš kód z príkazového riadku a nemuseli sme sa nejako krkolomne k tomu dostávať vždy k tomu Java, tak si to spravíme tak, že si nastavíme premenné prostredie Java Home a potom do path pridáme túto Java Home. Dobre. Odporúčam používať tento super nástroj Rapid Environment Editor, ktorý si stiahnete na tejto stránke. Po stiahnutí a spustení stránky to vyzerá približne takto. Hej, a tam si ideme nastaviť naše premenné prostredia. Takže nastavíme si najprv Java Home. Takže tuto naľavo máme premenné prostredie. Hej. Takže ak sme toto, musíme tento program spustiť ako administrátor. Hej. A ďalej chceme pridať premennú prostredie, tak dám pravým tlačítkom pridať premenné. Hej. Nazveme si ju Java Home a pridáme k nej rovná sa priamu cestu. Ja už to tu mám, tak vyzerá to nejak takto, že volá sa to Java Home a má to premennú prostredie túto. Ja si toto skopírujem. Dúfam, že sa mi to skopírovalo, nechce sa mi to robiť znovu. Copy. Dobre, zmažem si ju, aby ste to videli. A vytvorím si novú premennú prostredia. Nazveme si Java Home. A pridáme k nej cestu k nášmu JDK-čku. Tak, a už máme premennú prostredia Java Home spravenú. Ďalej pridáme túto Java Home do path. Môžeme to spraviť takto, že %Java Home, %bin. To vlastne musíme to dostať do adresára bin v našom JDK-čku. Takže pôjdeme sem dole, tu máme path. Hej. Toto je vynikajúce na tom, že to máme všetko pod sebou, takže prídeme sem, klikneme pravým a dáme add value. Hej, a tu dáme premennú prostredie, no, dáme cestu k tomu. Ja to tu už mám spravené, tak keď si to tu pozrieme, Java, hej, mám to tu už v páte, mám pridanú ešte aj tu tento path, hej, do adresára bin v našom JDK-čku. Takže to je vidno. Priblížiť sa mi to veľmi nedá. Dobre, keď budeme mať toto nachystané, tak sme pripravení začať niečo kódiť, hej, niečo spúšťať a hrať sa. Tak ďakujem za pozornosť, vidíme sa na budúce, čaute.